Náš región je bohatý na mnohé zaujímavosti a nielen Tatry majú čo ponúknuť. Aj mesto Poprad sa stáva čoraz viac vyhľadávanou destináciou pre zvedavých turistov. Jedným z nich je aj anglický cestovateľ a freelancer, ktorý sa o svoju skúsenosť s Popradom chce podeliť s ostatnými. Angličan Chris Veazey sa zaoberá písaním článkov, okrem iného aj o doprave v rôznych krajinách. Na severovýchod Slovenska a špeciálne do Popradu prichádza pravidelne už niekoľko rokov. Za každým som veľmi ohromený, je to úžasné miesto a celkovo prostredie, ale nie som veľmi nadšený z cestovateľských príručiek, ktoré hovoria len o Tatrách a chýba mi v nich viac informácií o Poprade. Podľa mňa to nie je správne. Turisti a návštevníci tak v mnohých prípadoch nevenujú Popradu veľa pozornosti a prichádzajú o veľa. Turisti by podľa neho mali okrem odporúčanej Spišskej Soboty vidieť aj Popradské námestie, kde sú krásne prepojené staršie budovy a novostavby, kde sa dá v lete posedieť v úžasných kaviarniach a nadýchnúť sa pravej popradskej atmosféry. Rád by som vedel o histórii a vývoji samotného Popradu o mnoho viac. Na internete a v príručkách mi to chýba. Počas jeho momentálnej návštevy tak mapuje mesto viac ako inokedy, rozhodol sa totiž o Poprade napísať. Mal by to byť seriózny článok publikovaný v rôznych magazínoch, ale aj na internete. Na trhu je tiež množstvo ilustrovaných turistických príručiek, v ktorých by som ho rád videl. Myslím, že vaše mesto a región si to zaslúži a ja sa teším, že budem o vás písať. Ako nám prezradil, určite v ňom bude zahrnutá krásna príroda, dopravné spojenie električkou, akvapark a hlavne kvalitné cyklistické chodníky. Som ohromený vašimi traťami na bicyklovanie. Sú dostatočne dlhé, kvalitné a dokonale vyznačené. U nás som sa s takým niečím nestretol, preto si to všetko fotím a do Anglicka to prinesiem ukázať ako príklad. Poprad by sa mal aj vďaka týmto odporúčaniam dostať do väčšieho povedomia turistov a prilákať priamo do mesta viac návštevníkov.